No, sme na tej križovatke, kde som došiel z dola a nejdem vlastne dole, ale pôjdem tadeto, touto cestou. Tam je vzadu vidieť štyroch turistov, ktorých som najprv obiehal, potom som ich nechal obehnúť, lebo mi trebalo toto. Keď som robil toto, zafúkal vietor, skoro som sa o toto. Taký nárazový vietor, tu je to niečo neskutočné. Ale príjemne vietor teraz chladí, keď nefúka, tak je zase teplo. Však je na horách. No,